Keď si češem dlhé vlasy, hraben nie je tvoja ruka. Odhodím ho aj z vlasmi. Cez okno potom mávaš tam, kde predtým bývali moje vrkoče. Nepočujem, čo hovoríš, ale ešte za tebou nesmiem ísť dovnútra. Pokrčím plecami a utekám domov. Na polceste si sadám do jaku. Barva môjho otca si vlas. V tvojom byte nemám izbu. Od tvojho bytu nemám ani kľúče. Tvoj byt je úplne tvoj, takže aj ja som tvoja. Takže čo z toho vyplýva? V tvojom byte som doma aj po dlhom čase. V kuchyni si vymenil kachličky. Kde sú tvoje vlasy? Moje? To je tak dobré, že si späť. To je tak dobré. Šiel som sa zblázniť. To je tak dobré. Už si ťa nikdy nedám. Môj otec zase netuší, že má v hrdle vlas. Alebo na to už zabudol. Spokojne prežúva večeru, mliaska a oblizuje si prsty. Včera si mi vložil prst do úst a povedal, to je tak dobré, že až ty na to stále myslíš. Dobrá, že na teba pozerám. Vôjdem do teba celý a budem sa ti pri tom pozerať do tvojho srdca. Vôjdem do teba zo zadu a budem ti pri tom hovoriť, aká si múdra a dostala. Objaví pľuskier. Prepichujem ho horúcou ihlou a ruky sa mi trasú. Ráno na noči mančeka, ktorý nie som ja, lebo do mňa si ešte nič celé nenamočil. Iba o tom rozprávaš, ale dávaš si veľký pozor. Keď prst vytiahnem z vylíniu, pľuskierom mi zlezie aj stará koža. Namiesto nej ostane čerstvá kurľava. Milý s Hamančekami porodila Silvia. Skoro sa smeje na mojom prste bez noha. Skoro aj ďalšie múdrosti. Že jej brat teraz chová včely a vyrába med a že med sa smie naberať iba čistne. Jednoducho nemôžeš lyžicu ponoriť do medu, do čaju a potom opäť do medu. To robia iba ľudia, ktorí o mede nevedia absolútne nič. Silvín brat teraz tvrdí, že takí ľudia by mali radšej jesť biely cukor a potom skapať na infarkt. Aj jeho Silvia vysmeje. Poskávam ti stena a hovorím, ja som med a ty si čistá lyžica, ktorá ma miluje. Keď sa ťa opýtam, čo sa deje, prečo sa tak mračíš, povieš, my by som si nemal začať s tou ženou. Ešte aj moja dcéra ju mal radšej ako mňa. Prečo nadajú, že sa líši. Minulý týždeň sa u teba prvý kráčala. Veľké rodiče vytiahli. Sú štáty, ktoré si nedajú zjesť ani pohľať. Lenže ich rodičia prekročili, už som tam u teba. Bez nohavičiek a dvíľa. Najprv si mi celé hodiny hovoril, čo som mal urobiť. Potom si to urobil. Potom si zaspal. Prezereska. Ja som celú noc civela do dvier tvojej skrine a keď si sa zobudil, povedal si, vložím ti palec do pusinky a tak ťa pretiahnem. Potom si mi vložil palec do úst a povedal, celý život som čakal iba na teba. A keď sa Ivan zobudí, bude neho posúdiať, keď príjme Teresa. Na bruchu má poskladané falzíky. Chce jej povedať, aby si radšej našla mladého chlapca. Takého potrebuje. A nie Ivana, ktorý sa ju snaží naučiť, ako stiahnuť kožu z kuraťa tak, aby zostala celá. Vsunul pod kožu prsty a pomaly ju oddeloval od mesa. Zostala mu vysieť z rúk, ako mokrá handra. Sem tam ešte nevytrhnuté pie. Potom vylomil stehná s klbou, vytrhol krídelka a oddelil prsia, kosti a zvyšné meso zabalil do igelitu a napchal do mrazničky, kým Teresa civela. Tak ako aj teraz civie. Otvorí oči
ako by nikdy nespala. Žiadne pomalé prebudzanie, žiadne zývanie. Iba slina v kútiku úst, keď sa opýta, či ho to pustí, ak odíde študovať do iného mesta. Lebo toho sa veľmi bojí. Nechce ho tým zaťažovať, ale musela sa opýtať. Celý čas, kým spal, sa ho to pýtala a on neodpovedal. A teraz krúti hlavou, jasné, že nie. Veď som celý život čakal iba na teba.